V roku 1972 objavili dvaja muži blízko anglického Warminsteru kruhy, ktoré akási neviditeľná sila vytvarovala v obilí v smere hodinových ručičiek. Neskôr sa na pšeničnom poli objavil jednoduchý a elegantný kruh s priemerom približne 10 metrov. Nedávno, o viac než 30 rokov neskôr, tento fenomén prerástol do komplexu matematicky presných obrazcov, ktoré dosahujú dĺžku vyše 1 kilometra a objavujú sa na celom svete. Znamená to, že je za všetkým nejaká mimozemská civilizácia? Existujú nejaké vedecké výskumy, ktoré poukazujú na viac pozemský pôvod týchto obrazcov? A ak existujú nejaké konečné odpovede, nemala by nám vláda, alebo lepšie povedané vlády, o tom niečo povedať? Prekvapujúce odpovede vám ponúkneme už o chvíľu. Záhady, ktoré nikto nevie vysvetliť. Hádanky, ktoré sa nedajú rozlúsknuť. Prekvapujúce a nečakané odpovede. Odhalenie niektorých tajomstiev vám môže zmeniť život. Postavme sa tvárou v tvár tým najväčším hádankám histórie. Pokúsime sa odhaliť najtajnejšie záhady, o ktorých netušíte. Veľké záhady. Tieto obrazce sa postupne zdokonaľovali. Sú to matematicky presné kruhy, ovály a ich rôzne kombinácie, ktoré vytvárajú tajomné vzory. So vzrastajúcim počtom nových obrazcov sa zvýšil aj počet falšovateľov. Podnecoval ich predovšetkým veľký záujem zo strany médií. Zopár ich pribudlo aj po usporiadaní súťaže v tve kruhov obilí pod vedením doktora Ruperta Sheldrakea. Do poroty povolal najväčších expertov v tejto oblasti, aby posúdili finálne výtvory súťažiacich. Výherca obdržal špeciálnu cenu. Znamená to, že všetky obrazce na celom svete sú len potvrhy. Ak vám dám šek na $20 a poviem vám, že je falošný, už nebudete veriť ani šeku, ktorý vám vystavia v banke. Vypovedá to niečo o americkej ekonomike? Dobrý postup. No, kým nám kruhy v obilí nijako neškodia, neničia úrody, prečo by nás malo vlastne zaujímať, odkiaľ sa vzali? Porodcovia v súťaži môžu oceniť len konečný výsledok. Je to niečo ako umenie vo väčšom meradle, než sme zvyknutí. Niektorí vedci napríklad pri skúmaní poškodených polí zaznamenali neobyčajne intenzívne mikrovlnné žiarenie. Je možné, že na zohnutie stebiel obilia bol použitý tento druh žiarenia? Veď my sami používame mikrovlnné žiarenie od varenia až po telekomunikácie. Je možné, že nejaká zvláštna zhoda náhod vytvorila intenzívny zhluk mikrovlnného žiarenia nad obilným poľom a vytvorila záhadné obrazce. Táto teória by splňala podmienku rýchleho a najmä tichého vytvorenia kruhov. Ale čo keď je to súčasť nejakého záhadného komunikačného systému, ktorý využíva elementárne matematické informácie? Čo si máme myslieť o týchto fotografiách? Stovky svedkov videlo podobné objekty v blízkosti poškodených obilných polí. Prečo sa vláda tak často všemožne snaží odradiť verejnosť, aby sa k týmto miestam priblížila? Dorazil som na obilné pole, kde sa vraj objavila nová formácia. Bolo to na mieste zvanom Alton Barnes, nedaleko anglického Stonehenge. Bolo tam 8 ľudí, sami vedci a inžinieri, ktorých zamestnáva americká vláda. A čo sa stalo? Veľké prekvapenie. Zrazu sa tam z ničoho nič zjavila britská armádna helikoptéra. Samozrejme, perfektne vybavená, tak ako mnohé z nich bývajú. Spustila sa veľmi blízko k nám.
Vtedy sme ešte nevedeli, čo sa deje. Mysleli sme si, že prišli odfotografovať obrazce. Ale zrazu sa priblížila k našim hlavám asi na 10 metrov. Podľa mňa sa nás snažili normálne zastrašiť. Myslím, že chceli, aby sme odtiaľ odišli. Nechápal som, prečo to robia. Veď som tam býval 48 rokov. A aby toho nebolo dosť, nasmerovali vrtuľu tak, že odvialo plot rovno na naše auto. Jednoducho nás odtiaľ chceli dostať preč. Keď sme sa s autom konečne dostali na cestu, stále nás sledovali a doslova nás pred sebou tlačili. Keď sme zastavili, vrtuľník sa rýchlo presunul ponad jeden veľký obrazec na poli. Priblížil sa k čomusi, čo vyzeralo ako svetelné pulzovanie. Odhadujem, že to malo v priemere asi 40 cm. Potom sa helikoptéra premiestnila priamo nad to. Nemohli to prehliadnúť. A zrazu v jednom políčku filmu sa to svetelné pulzovanie stratilo a objavilo sa za helikoptérom. Zdalo sa, že helikoptéra sa točí okolo vlastnej osy a manévruje. S druhou helikoptérou bola určite v nepretržitom rádiovom spojení. Vidíte, ako sa pohybuje vo vzduchu a neustále manévruje, keď sa pred ním to svetlo znovu objaví. A potom to znova zmizlo. Niečo tam bolo. Oni to sledovali vrtuľníkmi a potom to zrazu zmizlo. Je to len dohad. Ale ak by som to mohol skúmať viac do hĺbky, tak by som povedal, že sme tam očividne neboli vítaní. Vstúpili sme do priestoru, kde mali skrátka niečo rozrobené. Sledovali tam nejaké svetielka. Absolutne netuším, čo to bolo. A myslím, že to nevedia ani oni. Vtedy boli na poli dva veľké obrazce a na druhý deň sa tam objavili nové. Čo je to, o čom americká vláda vie a snaží sa to pred nami, pred celou verejnosťou zatajiť? Ak majú nejaké dôkazy o tom, že to má niečo dočinenia napríklad s mimozemšťanmi, tak ma veľmi znervózňuje fakt, že to pred nami všetkými taja. Dezinformujú a zosmiešňujú fenomén, ktorý oni sami skúmajú už 50 rokov. V priebehu 90. rokov sa počet nových obrazcov niekoľkonásobne zvýšil. Neprešiel ani deň, aby sa v správach neobjavila informácia o novom náleze. A čo je ešte zaujímavejšie, obrazce sa postupne menili z jednoduchých kruhov a kružníc na veľkolepé obrazy. To snáď vyvrátilo všetky teórie o čisto náhodnom výskyte týchto úkazov, alebo že to spôsobil vietor na úpätí hôr. Ale potom sa obrazce presunuli na rovinaté, otvorené priestranstvá. Neskôr dvaja muži vyhlásili, že pomocou drevených hlád vytvorili kruhy na poli v kanole. Ak to podľa iných majú na svedomí balóny, tak by sa kruhy našli pri stĺpoch vysokého napätia. K zvýšeniu počtu falošných obrazcov prispel aj americký turista, ktorý na poli vytvoril nápis Hovorte s nami. Odpoveď dostal už o pár dní, keď sa pri Milk Hille objavila formácia pripomínajúca hebrejské písmo. Úkaz v Milk Hille je veľmi neobyčajný, pretože vôbec nevyzerá ako ostatné kruhy v obilí. To obrazec, pri ktorom je na prvý pohľad jasné, že obsahuje nejakú správu. Vedci tento jazyk analyzovali pomocou 40 tisícok rôznych permutácií slov zo všetkých jazykov sveta. Nakoniec prišli s dvoma slovami, ktoré sa vzdialene podobajú na latinčinu. Táto zvláštna forma sa objavuje napríklad v spisoch slobodomurárov. Je to špeciálna abeceda, ktorú si toto spoločenstvo vytvorilo pred 8 storočiami. Tieto piktogramy tvorili dokopy dve slová.
Podle vedcov bylo na tom poli napísané Apono Astos, čo v preklade znamená Sme proti podvodom a klamstvám. Bolo to veľmi trefné, pretože v období pred týmto objavom sa pri Milk Hille v roku 1992 našlo veľa falzifikátov. Pravdepodobne to spustili vyhlásenia Duga a Davea v médiách. Takže tá správa v danom období dávala jasný zmysel. Absolutne nepochybujem o tom, že sú tvorcovia kruhov v obili mimoriadne inteligentní. Celý svoj profesionálny život som na škole učil geometriu, architektúru a dizajn. Tie obrazce v obilí stelesňujú vedomosti, chápanie a zručnosti, ktoré sa vymykajú aj mojim najdivokejším predstavám. Táto neuveriteľná úroveň invencie a kreativity podľa mňa presahuje ľudské možnosti. Ale ak majú tieto obrazce na svedomí bytosti z iných planét, predstavuje to zásadnú zmenu. Doteraz sa vždy predpokladalo, že sa snažia, aby sme ich nespozorovali. Teraz nám ako keby úmyselne zanechávajú odtlačky prstov na mieste činu. Prečo? Prečo by návštevníci z iných svetov zrazu chceli, aby sme vedeli o ich existencii? Je to dôkaz, že sa snažia s nami skontaktovať? Ak je to naozaj spôsob komunikácie, čo nám chcú povedať? A ak je toto prvá jasná správa, čo si o tom máme myslieť? Čo to znamená pre nás, pre našu budúcnosť, pre náš svet? Veľké záhady. Po tisíckach znamení na celom svete a po 30 rokoch intenzívneho výskumu mnohých renomovaných vedeckých pracovísk sú pre nás kruhy v obilí neustále záhadou. Napriek rôznym falšovateľom sú ich tvary absolútne dokonalé. Vedecký výskum natoľko pokročil, že vie bez problémov rozoznať všetky falzifikáty od originálu. Zvláštne kryštály v štruktúre poškodených rastlín, nezvyčajné zárodky v obilných zrnách, bizarné svetelné úkazy nad poliami, presné zapletanie stebiel v smere alebo protismeru hodinových ručičiek. Nielen tieto, ale aj iné anomálie pomáhajú vedcom odlíšiť originálne kruhy od ich napodobení. Nasledujúci dôkaz podporuje teóriu, že obrazce v obilí vytvorili nejaké vzdušné fenomény. Ale väčšina z toho, čo vieme o vytváraní kruhov v obilí, pochádza zo svedeckých výpovedí. Jedna mladá žena nám rozprávala, že videla nejaký guľatý lietajúci objekt, z ktorého podľa nej vyžarovalo svetlo jasnejšie než biele. Svetlo preťalo tmu a zameralo sa na mohylu pri Silbury, starú 6000 rokov. Na druhý deň sa na tom poli našiel znak keltského kríža vytvoreného z obilia. Priamých svedkov, ktorí na vlastné oči videli, ako sa vytvára kruh v obilí, je relatívne málo. Patrí medzi nich aj mladý Holandian, ktorý bol v lete svedkom niečoho podobného. Najprv za svojim domom uvidel ružovkasté svetlo, ktoré sa vznášalo nad poľom okolo 2:30 ráno. Potom sa zastavilo a znehybnelo. Zdalo sa mu, že sa to zväčšilo a vyslalo na zem nejaký impuls. Vyzeralo to ako raketoplán, povedal mi. Ako raketoplán. Okamžite išiel na to pole. Zem bola ešte horúca a vo vzduchu počul praskanie. Niektorí ľudia tvrdia, že boli svedkami vytvárania kruhov v obili. A pritom na oblohe nevideli žiadne strieborné taniere ani gule. V podstate vraj nevideli nič, čo by na poliach spôsobovalo kruhy. Nebol tam ani žiadny veterný vír alebo niečo podobné. A tak sa naozaj zdá, že stebla obilia jednoducho popadali na zem sami od seba. Máme viac ako 70 výpovedí svedkov z celého sveta, ktorí vraj videli tvorbu kruhov v obilí. Často popisujú zvláštny bzučivý zvuk. Videli, ako stebla obilia kmitajú, vibrujú a zrazu sa to začalo. Za menej ako 15 sekúnd pocítili studený vánok. Stebla sa rozvírili a položili sa na zem. Veľa svedkov vraj videlo aj lietajúce, svietiace objekty. Niektorí popisujú zlatú žiarivú guľu, hlučnú explóziu, akési zadunenie či ranu v čase, keď sa odohral tento zvláštny úkaz.
Potvrdzujú tieto svedecké výpovede, že sú skutočne za všetkými týmito úkazmi mimozemšťania. Ale prečo by UFO zanechávalo na Zemi takéto stopy a potom sa jednoducho vyparilo? Máme zarážajúce výpovede svedkov, ktorí vraj videli, ako pred nimi UFO doslova zmizlo. Alebo je tu iný dôvod, prečo sa nikto nemá dozvedieť, kto je autorom týchto obrazcov. Možno ľudia uveria len jedinému dôkazu, a to, ak im ho prednesú špičkoví vedci, ktorí celý fenomén videli na vlastné oči. V roku 1991 sa celosvetová pozornosť ohľadom kruhov v obili upriamila na anglický vidiek. 22. júna zbadali traja svedomenia. Vo vzdialenosti 1 kilometra od toho miesta sa však nejaké obrazce predsa len našli. Colin Andrew a jeho tým mal oveľa viac šťastia. V roku 1991 sme vytvorili špeciálny sledovací tým. Mali sme radar a infračervené kamery. Z nedalekej farmy sme si dokonca požičali aj nejakých psov. Zabezpečili sme celé pole a boli sme presvedčení, že do tohto priestoru nevkročí ani noha bez toho, aby sme o tom nevedeli. No skoro ráno na rozľahlé polia padla hmla. Zariadeniam, ako sú infračervené kamery a radary, také niečo vôbec neprekáža. Keď sa však neskôr hmla rozplynula, našli sme na poli zložitý obrazec. Je účelom znamení v obilí, aby sme ich našli? Alebo sa v nich skrýva nejaká správa? Obrazce sa postupom času menia. Ich počet rýchlo vzrastá. Sú viac piktografické. Niektorí ľudia už pre tieto formácie aj vymysleli termín. Volajú ich agriglyfy, teda nápisy v obilí. Ak sú to zámerne vytvorené symboly, predpokladajme, že majú nejaký špecifický význam. Je to určite mimozemské a ide o komunikáciu. Ale ak sú to naozaj správy či snaha o komunikáciu, čo sa nám odosielatelia snažia povedať? Máme šancu ich správy rozlúštiť? Veľa ľudí si myslí, že význam obrazcov sa viaže k miestu, kde sa našli. Napríklad, väčšina formácií nájdených v Anglicku sa spája s oblasťou okolo Stonehenge. A Silbury Hill je najväčšou mohylou v celej Európe. V skutočnosti sa najväčší obrazec našiel práve v blízkosti Silbury Hillu a jedno z ramien formácií akoby presne ukazovalo na mohylu. Odkedy sa vie, že Stonehenge a Silbury Hill sú monumentami starej kultúry, ktorá mala neuveriteľné vedomosti o astronómii, nebolo by prekvapujúce, ak by im tvorca kruhov v obilí pred tisíckami rokov zveril nejaké poznatky. A neprekvapilo by nás, ak by nám chcel odovzdať nejaké informácie aj dnes. Profesor Gerald Hawkins, odborník na dizajn, našiel v kruhoch zaujímavé matematické vzorce a rovnice. Okolo roku 1990 sa profesor Gerald Hawkins z Washingtonu pozrel bližšie na kruhy v obilí a objavil v ich tvaroch niečo zaujímavé. Pri podrobnejšom skúmaní zistil, že z obrazcov by sa mohli dať odvodiť niektoré matematické vzorce. Tieto vzorce sa však nenachádzajú v žiadnych učebniciach ani v knihách na celom svete. Navyše zistil, že potrebuje základný piaty vzorec, pomocou ktorého sa tie ostatné štyri dajú odvodiť. Čoskoro sa akoby náhodou objavil nový obrazec nedaleko Litchfieldu, kde sa tento základný vzorec našiel. Bolo to, ako keby tvorcovia obrazcov sledovali jeho postup. Majú tie obrazce nejaký praktický význam? Obsahujú dôležitú informáciu, ktorá by mohla prospieť všetkým? Doktor Daniel Ward si myslí, že áno. Náš ústav sa snaží objaviť nové zdroje energie. Inými slovami, hľadáme niečo, čo nepotrebuje na výrobu energie palivo. Zistili sme, že ak chceme vytvoriť funkčný obvod, zariadenie má oveľa efektívnejšie výsledky, ak na zapojenie použijeme geometriu kruhov v obilí. Znamená to, že sa nám tvorcovia obrazcov v obilí už od dávna snažia v niečom pomôcť. Ak áno, vysvetlilo by to jednu zvláštnu náhodu. V roku 1991 svedkovia pozorovali zvýšený počet svietiacich lietajúcich gúľ.
Zvláštne je, že v Anglicku nesie veľa miest mená ešte z dávnych čias. Je náhoda, že sa jeden zo svietiacich objektov objavil pri mieste zvanom Golden Ball Hill? Verím, že za týmto fenoménom je nejaká inteligencia. Myslím, že s nami chcú komunikovať nejakým univerzálnym spôsobom, pomocou symbolov. Domnievam sa, že sa s nami snažia skontaktovať. Na miesto nejakej zložitej technológie používajú kruhy, aby bola správa každému jasná. Nech už ide o vedca alebo o 10-ročné dieťa. Je možné, že sa s nami niekto už veľmi dlho snaží spojiť. Podľa mňa sú to rozhodne správy. Myslím, že tie správy sa nám nejako majú dostať do podvedomia. Najmä tá najdôležitejšia, že nie sme jedinou inteligentnou civilizáciou vo vesmíre. Ale možno existuje viac ako len vysvetlenie. John Eric Backyard dekodoval tento a ostatné kruhy podľa 4000 rokov starého severského jazyka Tifinagh. Podľa neho tento obraz znamená: toto je miesto príšery alebo démona, čo samo o sebe neznamená veľa. Ale keď to Backyard spojil s ostatnými agriglyfmi z tejto oblasti, začal si to vykladať ako mimozemské varovanie pred nadchádzajúcou vojnou v Kuvajte. Som presvedčený, že kruhy v obilí sú nejakou formou komunikácie, nejakými správami alebo varovaniami, ktoré sa spájajú s ľudstvom a našou planétou. Títo mimozemšťania manipulujú so životom na našej planéte už celé veky. Tvorcovia kruhov v obili sa nám snažia oznámiť rôzne veci. Asi pred 10 rokmi sme to boli my, kto sme sa neustále pýtali. Kto sú? Odkiaľ prišli? Čo od nás chcú? Teraz nám, myslím, ponúkajú informácie, ktoré môžeme použiť pre naše dobro. Dorozumievajú sa s nami prostredníctvom symbolov, geometrie, matematiky a fyziky. Ak to naozaj majú na svedomí mimozemšťania, myslím, že sa nám prostredníctvom tých znamení snažia niečo povedať. Ak chcú komunikovať, aké je to posolstvo? Hovoria nám svetové vlády pravdu? Čo keď až teraz dekódujeme tisíce rokov staré varovania? Veľkosť, počet a zložitosť obrazcov postupne vzrastá. A tak sa snáď niekedy dočkáme aj toho, že sa nám ukážu ich tvorcovia. Na druhej strane, čo keď sa nám už dávno odhalili? No my to ešte len začíname chápať. Kruhy v obilí majú rôzne významy. Najúžasnejšie je, že podľa mňa nie sú tie správy adresované konkrétnej skupine ľudí. Vedci v nich vidia symboliku, teológovia určite náboženské posolstvo. Sú vnímané ako keltské, astronomické, astrologické a iné symboly. A to je úžasné, pretože spájajú ľudí s rôznym zameraním. Myslím, že toto je ten zázrak, ktorý prináša tento fenomén. Kruhy v obilí sa už dávno neviažu len k jednému národu, len k obilným poliam alebo k oblým vzorom. Našli na ryžových poliach, v ihličnatých lesoch, aj v zasnežených pohoriach Turecka. Niektoré formácie merali vieko 50 metrov. A pritom stále, ani napriek ich veľkému počtu, o nich nevieme s istotou povedať nič iné, než to, že sú dôkazom dômyselného dizajnu.